Otrasné miesto, zvané Osviečim, sa dotýka mňa a duší nás, Rómov na celom svete. Aký bol dôvod, že tu splinovali 100 000 Rómov? Dôvod bol, že boli to Rómovia. Nacistické Nemecko si myslelo, že Rómovia nemajú právo na život. Áno, holokaust stvorili nacisti, ale spolupracovali skoro každá európska krajina. Áno, už 70 rokov sa filozofi, teológovia a historici pokúšajú vysvetliť Osviečim. Už 70 rokov sa nikomu nepodarilo nájsť primeranú odpoveď. Nevysvetlili Osviečim. Jedna Rómka, ktorej sa podarilo prežiť, nikdy nechcela hovoriť o tom, čo zažila v Osviečime. Ale pred pol rokom prehovorila a vyjadrila sa. Vyzerá to tak, aj politická situácia je taká, ako bola pred holokaustom. Toto otrasné miesto je ako pripomienka, že rasizmus vedie k smrti. Je pripomienkou, že propaganda vedie k rasizmu. Je to pripomienka, že rasizmus bude mocnieť, ak sa proti nemu nikto nepostaví. A je to pripomienka, že keď sú celé národy plné nenávisti rasizmu, tak to povedie k miestam ako je Osviečim. Po posledných udalostiach v celej Európe a v celom svete nemôžeme ignorovať to, čo sa dnes deje. Rómovia sú znova v Európe terčami, pretože sú Rómovia. Krátko po konci druhej svetovej vojny, potom ako sme spoznali realitu Osviečimu a ostatných táborov smrti, si žiadny normálny človek neželá byť spájaný s nacistickým rasizmom. Istý čas sme si mysleli, že nenávisť k Rómom bola konečne vymazaná. Lenže demonizácia Rómom sa pomaly začala vracať. Najprv to bolo v článkoch, v televíziách a na internete, na niektorých školách, dokonca univerzitách. A odtiaľ sa dostala do normálnej spoločnosti. Udialo sa to tak pomaly a celé sa to javilo také nedôležité, že tomu ľudia skoro nevenovali pozornosť. I keď sme upozorňovali politikov, aby s tým niečo robili, aby médiá nevyvolávali nenávisť voči Rómom, ale nikto nás nebral vážne. Až doteraz, keď sa Európa zrazu prebudila a zistila, že je znova obklopená rasizmom a že viac ako rok 2015-2016 to pripomína roky pred druhou svetovou vojnou. Ako sa to mohlo znova stať? Prečo sa po 7 dekádach a 3 generáciách Európou znova ženie búrka rasizmu zasahujúca Rómov? Po celé 10 ročia bol svet krmený lžami o Rómoch. Že Rómovia sú príčinou problémov všetkých, že sú zločinci 21. storočia, že Rómovia nemajú právo na existenciu. V štýle 100-krát opakovaná lož sa stáva pravdou, ak nikto nereaguje, a 10 000-krát opakovaná lož
stáva dogmou. Táto demonizácia na zemi sa stala príležitosťou útočenia na Rómov. Vlády v jednotlivých krajinách sa musia postaviť proti tejto novej vlne nenávisti. Školy musia vyučovať toleranciu voči všetkým ľuďom. Svetostánky by mali byť miestami lásky, porozumenia a hojenia. Nemali by svojich ľudí navádzať na nenávisť, vraždenie v mene Boha. Všetky krajiny a Európska únia musia nenávisť deklarovať ako zločin. Každá vláda musí ukázať, že má nulovú toleranciu pre nenávisť akéhokoľvek druhu. Ak sa toto všetko neudeje hneď teraz, bude neskoro. Ešte stále máme možnosť zastaviť to, ale ak každá jedna vláda nezareaguje rýchlo, tak tragédia Osviečina, strašného miesta, znova uvrhne nás svet do tieňa. Mlčanie sveta vedie k Osviečimu, ľahostajnosť sveta vedie k Osviečimu, rasizmus sveta vedie k Osviečimu. Nedovolme, aby sa to zopakovalo.